Takže vítajte pri návode, ako urobiť z nejakej skladby, muziky verziu Chipmunkovcov. Je to veľmi ľahké. V poslednom návode som ukázala, ako prerobiť stopu tak, aby napríklad vyšší tón alebo zmeniť. No a je to veľmi ľahké nahrať. Takže počúvajte. Hrať. No a teraz dáme efekty, dáme zmeniť výšku. Tak. Musíme dať väčší tón. No a máte ešte to kus nízke, ešte to môžeme dať vyššie efekty. Zmeniť výšku, teraz dáme to na B. Takže a máte Chipmunkovcov, keď sa vám to video páčilo, tak dajte like, keď nie dislike a odber by potešil a majte sa.